Obeť sa volá Jason Kamaka. Pred 3 mesiacmi si vzal voľno, aby pracoval na tomto projekte. Neptún 1. Hlbokomorský výskumný labár. Takže už vieme, čo robila naša obeť na dne oceánu. Tým snov, oceánografov a vedcov. A jeden z nich je náš vrah. V najlepšom prípade bude doktor Kamaka jediná obeť. Ale to sa nedozvieme, kým sa nedostaneme dole. Hawaii 5.0. V piatok o 21. na Wow.